Hallo? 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 Hallo, to si ty? Áno, to som ja. Si doma? Hej, čo je? Tak ako? No, veď vieš, stále rovnako. A ty? Čo? Á, nič. Čo robíš? Zaváram. Zaváraš? No, a ty? Ja nezaváram. Nie? Nie. A čo robíš? Ja nič, ja len tak sedím, nudím sa. Uh-huh. Ale ty sa nudíš? Nie, ja zaváram. Zaváraš? Že sa ti to chce? No čo mám robiť, nudím sa, tak zaváram. Mm. Čo? Zaváram. A nekrič, ja ťa počuje. A tak čo sa pýtaš? A čo zaváraš, sa ťa pýtam. A prečo? Len tak, zo zvedavosti. A inak čo nového? Nič. A čo si robil včera? Včera? Počkaj, včera. Ja zaváral som. Čo? Zaváral som. No nekrič, ja ťa počujem, čo si zaváral, sa ťa pýtam. Už ani neviem, myslím, že čerešne, ale slivky. A ty? Si zaváral? Ja som nezaváral. Nie? A čo si robil? Kedy? Včera. Včera? No. Prečo? No tak, len tak. Aha, že včera? No. Že čo som robil? Hej. Jaj, včera, no včera som bol v kine. V kine? Mhm. A v akom kine? V normálnom. Hej. No. Ty a čo som to chcel? Jaj, čo hrali? Neviem. Aha, a je to dobré? Dá sa to vidieť. Mm. Ešte to hrajú? Mám taký dojem, že hej. Uh-huh. Ty, ako sa to volá? Ty, to sa volá... Počkaj, ja si hneď spomeniem. To sa volá... Ano. To sa volá... Áno. Neviem. Uh-huh. To som tuším videl. Ty, pozri sa do novín tam. Dobre. Ty, počkaj, čo som to chcel, bodaj ho. Niečo som sa ťa chcel opýtať. A čo? To práve neviem. Aha, si zabudol. Áno. No tak si spomenia. Počkaj. Ja si spomeniem. Ináč, ako sa má... Dobre, to si sa chcel opýtať? Nie. Ešte som si nespomenul. Aha. Čo robíš ináč? No tak to vieš, zaváram. Čo? Zaváram. Ale ja viem, nekrič. Čo zaváraš, sa ťa pýtam. Aha, no počkaj, ja sa pozriem. Hej. Slivky. Slivky si zaváral včera. Hej. No. Tak čerešne. Čerešne? Nie, mrava, koľko? 4. Len? To mi stačí, ja nemám rád čerešne. Ty počúvaj, vieš o tom, že sme sa predvčerom videli? Nikde. No, tam v meste. V meste? My? No. Predvčerom? Počkaj. Aha. Ja už viem, no. Pravda, že hej. To si bol ty. No. Ty, aká si ty išiel? Do obchodu. Do obchodu a na čo? Nakupovať. A čo, uhlie? Aké uhlie? No nie, tak čo si išiel nakupovať? Už ani neviem, ale nemali to. Aha. Ty počúvaj, kto to bola tá, čo si s ňou vyšiel? Jeden známy. To bol muž? Mm. Čo je on? No, on je inžinier, vieš. Aha, od vás, podniku? Hej. A ten druhý? A to bola jeho manželka. Čo, on je ženatý? No. A odkedy? Odjak živa. A s ňou? Pravda, že? Ty, to som ja nevedel. A ty ho poznáš? Nie. No tak on je od nás, podniku, vieš. Aha, inžinier, čo? Ako vieš? No tak to hneď vidieť. Hej. Ty, a kto to bol ten, čo sa potom pri ňom pristavil? A to bol jeho brat. Inžinier? O nie, redaktor. Redaktor? Od vás, podniku? Ale nie, tak od Novy. Aj od Novy? Hej. Tak to by som povedal priamo redaktor. A ty ho poznáš? Nie. To je jeho brat, čo? Koho? A toho inžiniera. Hej. No. Ty... Ale tá jeho žena, tá je kus. No, tak ona je rozvedená. No. Ale čo, no. S ním? No, neviem. To som nevedel. Mm-hmm. Ináč čo robíš, ako sa máš? No, to vieš, sedím doma, telefonujem. Čo, ty máš doma telefón? No, áno. No, to je úžasné. No, tak to si môžeme hocikedy zavolať. Zavolaj mi niekedy, no, to je výborné, ja vytočím tvoje číslo, no, zavolám ťa, porozprávame sa. Áno, ináč čo robíš, ako sa... Haló.